Pred 2 týždňami sme vám ukázali a predstavili nový Seat Arona. Prišiel s faceliftom. V rovnakom čase prichádza Seat, ale aj s vynovenou Ibizou. Je to facelift jej 5. generácie, ktorý je zvonka veľmi jemný, ale to podstatné sa opäť odohralo v interiéri a v technike. Seat Ibiza to je klasický mestský hatchback. Takých aut vidíme na cestách čoraz menej, pretože SUVčka a crossovery vládnu svetu, ale toto je naozaj jeden z nosných modelov pre značku Seat. Prvá generácia Seatu Ibiza prišla už v roku 1984 a za ten čas sa ich predalo už 6 miliónov kusov. Áno, Ibiza je tu s nami už 37 rokov. Prvú generáciu navrhol slávny taliansky dizajnér Giugiaro. V našich končinách sa mimoriadne populárnou u motoristickej verejnosti stala hlavne druhá a tretia generácia. Prispela k tomu hlavne kvalitná technika koncernu Volkswagen, spoľahlivé spracovanie a priaznivá cena. Tých dizajnových zmien vonkajších oproti vynovenej Arone je na Ibize skutočne minimum a len ten, kto pozná veľmi dobre tento model, tak ich vidí na prvý pohľad. Podstatné je to, že už aj do Ibizy je možné dať si LED matrix svetla, ak by to niekto chcel. Aj keď sa to nezdá, tak Ibiza je oproti malému mestskému crossoveru Arone o 98 mm kratšia. Samozrejme, má nižšiu svetlú výšku a tým pádom ale má aj o 50 litrov menší základný objem batožinového priestoru. Má 350 litrov. Napriek kompaktným rozmerom toto auto je skutočne mestské, tak aj vyšší pasažier si tu dozadu môže sadnúť pokojne. Ja mám nastavené predné sedadlo na seba 183 cm a skutočne tu by som vydržal aj dlhšiu cestu. V interiéri viditeľné zmeny, je tu nový interiér, aj keď je veľmi podobný až totožný tomu, ktorý sme mali v Seate Arona. Sú tu nové mekčené plasty, nové materiály a je tu centrálny displej. To môže byť aj v takejto najnižšej výbave. Je síce taký menší, ale na ovládanie je to podľa mňa práve to ideálne, že netreba tam veľmi veľa ťukať, viete si ho veľmi individuálne prispôsobiť. Taktiež tu vidíme nové výduchy, ventilácie, ktoré môžu byť aj tak ambientne na okrajoch podsvietené, ale to je až od takých vyšších výbav. Pred vodičom opäť budíky s ručičkami, to je môj štýl. V základnej verzii, ktorú máme my, Style, je manuálna klimatizácia za príplatok, tak ako tu je možná aj takáto digitálna automatická, ale našťastie oddelená od centrálneho displeja a je na tlačidla a na otočné ovládače. Je to šikovnejšie. Celkom pohodlne sa tu sedí, sedadlá sú také tvrdšie, čo je veľmi príjemné. Mne to viacej vyhovuje, nie sú blatové, takže to je také koncernové, také nemecké. Dôležité zmeny sa odohrali ale v pohonných ústrojenstvách v technike, takže základným motorom je trojvalcový benzínový motor s objemom 1 litra. Môže byť v dvoch výkonnostných verziách, a to 70 kW, alebo 81 to máme my. Je to 110 koní, krútiaci moment 200 Nm, ktorý zaberá už od 2000 otáčok a na to, že to je menšie auto, tak naozaj vie ho celkom pekne dynamicky rozhýbať. A treba povedať ale, že vtedy treba ten motor trojvalcový aj trošku vytáčať, vtedy ho aj malinko počuť, ale keď idete podľa jej ekotypov a preraďujete manuálnu 6-stupňovú prevodovku, ktorú máme aj my, viete jazdiť niekde okolo 6 litrov benzínu na 100 km, čo je celkom príjemné aj po meste. Základom k takému tomu slabšiemu trojvalcovému motoru je 5-stupňový manuál a je tu možnosť mať aj 7-stupňové DSG-čko, ale je to vo vyšších výbavách, alebo Seat Ibiza, tak ako Arona, môže mať aj štvorvalcový motor, 1.5, výkon 110 kW a k tomu až 250 Nm krútiaci moment. To sú naozaj parametre, ktoré z tohto auta už robia taký veľmi dynamický automobil. Ak teda nie je niekto úplný fanatik na SUVčka alebo crossovery, má rád klasické mestské hatchbacky, tak by sa mal s Ibizou zoznámiť a aj pri
tejto generácii platí, že skutočne ten pomer cena-výkon je celkom priaznivý, pretože takto slušne vybavené auto, auto, ktoré mi poskytuje všetko, čo potrebujem na bežný život, sa dá zaobstarať niekde okolo 15 000 eur. Vzhľadom na to, že auta dražejú čoraz viac, tak to je veľmi slušná cena na to, čo táto Ibiza ponúka.